stal jste se hrdinou utkání při tom zákroku na Vukadinoviče. Co se tam stalo? Protože to vypadalo jako 100% šance a... No tak spravila sa tam Kaka, spravil chybu, o tom je futbal, takže vôbec mu to nevyčítam, to je prirodzené pri futbale. Myslel si, že som to ja, že ja tam otváram hru, lebo niekedy to tak robíme, že ja prechádzam do štvorky. A zmýlil si, myslel, že som to ja, on to tam chcel prihrávať a bohužiaľ mal z toho šancu, ale našťastie som mu chytil. Na to som tam, som rád, že som mohol pomôcť a som rád, že sme to zvládli. Vukadinovič tam tak trochu zadrobil a znejistil, tak jak si to viděl vy ze svého pohledu, co jste reagoval stejně instinktivně? Ja som sa snažil dostať iba do svojej pozície, spraviť čo najviac sa dalo v tej situácii, bol na strede ihriska, takže on mal ideálnu pozíciu. Ale ja som sa snažil spraviť maximum, ktoré sa dalo a som rád, že sa to podarilo. Nebal jste se ještě, protože tam nabíhal ještě vedle Adedirana, to už by bylo asi pro vás úplně neřešitelné. Toho som si úprimne poviem ani nevšimol. Ja som sa už len sústredil, aby som sa dostal nejako do svojej pozície na tú situáciu, na toho Vukadinoviča a podarilo sa to. Bylo to relativně dlouho, ale nakonec se to zlomilo, tak jak moc se ulevilo zbrojovce, že už má opravdu téměř razítko na své přihlášce mezi prvou a Tak samozrejme, môže sa tak zdať, ale vôbec to tak neberieme, ešte sezóna je ešte dlhá a hrá sa každý zápas o 3 body, takže pôjdeme od zápasu k zápasu ako doteraz a verím, že nám to bude prinášať body. Ještě se zeptám na Lukáše, který opět byl velmi rozdělovým hráčem, tak dokazuje to i každý trénink, že je takto kreativní, je takto šikovný, nečeský. Samozrejme, ten s tou loptou to je naozaj niečo výnimočné. A keď on dostane loptu, ja už úprimne poviem, ja už som mal ruky hore asi 2-3 sekundy predtým, ako sme dali gól. Takže ja som veril a naozaj v tomto výnimočný. Ako by som ho prirovnal možno v Slovane, ako je Vladovajs, tiež keď dostane loptu, tak je to niečo podobné, takže sú to výnimoční hráči, ktorí majú takýto dar, ktorí vedia s tou loptou nadprirodzené veci možno niekedy až a ukazoval tú svoju kvalitu v každom zápase, ktorý zatiaľ odohral za nás, takže som veľmi rád, že nám pomáha. V prvním poločase jste měli ale docela dost práce, nebo respektive musel jste být hodně ve střehu a když vypadal hodně nebezpečně, tak překvapilo vás to třeba trochu, že teda byl tak aktivní? Áno, tak samozrejme vedeli sme o ich kvalite, vedeli sme, že majú skúsených dobrých hráčov, vedeli sme, že sa dobre posilnili v zime, ale bol som pripravený tak ako v každom zápase, snažím byť na maximum, na každú situáciu a vedeli sme o nejakých silných stránkach, o nejakých nebezpečnejších hráčoch v ofenzíve a snažili sme sa to eliminovať. Připravoval jste se třeba osobně sám na Adedirana, když je to vlastně nejlepší střelec soutěže, tak připravoval jste se Áno, tak vnímali sme tú ich ofenzívu, je veľmi silný v hre s chrbtom k bráne alebo celkovo vo vytočení v strelbe. Vedel som o tom, že je ľavák, že tiež rád strieľal v takých nečakanejších situáciách. Tréneri nám spravili na to výborné video, tréning brankárov. Takže my rozoberáme takto každého supera, na každého sa pripravíme rovnako a to, že to bolo derby a bolo plný štadión, 8,5 tisíc ľudí, zase 8 dokonca, tak to si len o to viac vážime, že prišli tí fanúšikovia nás podporiť na to derby, ale pripravovali sme sa na to ako každý iný zápas, je to zápas o 3 body, ktoré našťastie dostali doma. Každopádně porazili jste teď Táborsko i Artis, tak to jsou asi dôležité 6 bodov. Áno, samozrejme, určite tak vedeli sme o nich, že tiež majú ambíciu ísť do prvej ligy, aj Táborsko, aj Artis. A som rád, že sme dokázali v priamej konfrontácii, že sme lepší a že si tam zaslúžime byť my. Ten zákrok na červenou kartu, viděl jste ho, nebo... Bolo to dosť ďaleko, poviem pravdu, bolo to aj cez hráčov. Ja som videl, že tam nejako asi možno lakej alebo nejak sa zrazili, nevidel som to úprimne poriadne, ale určite to ovplyvnilo zápas, ale tak pár osôb bol asi k tomu bližšie a on to vedel lepšie posúdiť. Jak jste si užíval atmosféru derby, je to tak, že třeba z pozice golmana přece jenom se trošku víc na to můžete soustředit, jak to vlastně je na tribunách? Tak akože fanúšikovia boli naozaj úžasní, už aj pri nástupe to, poviem, takúto atmosféru som to ešte nezažil, bolo to naozaj niečo výnimočné a 8,8 tisíca ľudí na druhej lige Českej je naozaj číslo, ktoré je, myslím si, že obdivuhodné a fanúšikovia boli úžasní, podporovali nás celý zápas a myslím, že oni sú jeden z tých faktorov, že sme to dotiahli do víťazného konca. Máte tady vlastně jako konkurenci jako Andrewa Collina, je to tak, že na vás třeba tlačí trochu víc, že cítíte opravdu tu konkurenci? Áno, tak samozrejme, snaží sa dokazovať na každom jednom tréningu takisto ako ja a som rád, že tréner sa rozhodol pre mňa, že ja budem chytať. A Andrew mi robí fantastický servis, ho musím naozaj vyzdvihnúť v tomto, že zhostil sa aj tej svojej takej tej nevďačnej brankárskej úlohy, ale naozaj je to super chalan, nemám na neho zlého slova, vychádzame spolu výborne a som rád, že mi robí taký servis a som za to vďačný.